17. čas o perkoch. Prejdeme si 4 perky, ktoré nasledujú, keďže ideme od abecedného poradia od A po Z. Už sme pri P-čku, za chvíľku bude konec. Potom pôjdeme na itemy, potom pôjdeme na status efekty, alebo najprv status efekty, potom itemy. To budú dve videá, alebo status efekty je rýchle, itemy je rýchle. To bude všetko na jednu vec, na jedno videjko každé. A potom by som išiel tie základy chasingu pre začiatočníkov, ako je ten camera placement a kde sa postaviť, kedy vedieť si vypočítať vzdialenosť, kedy dropnúť paletu, kedy nedropnúť paletu a teda, ako sa pozerať za seba, ako utekať. Takže základy pôjdu, základy prvé, hej. Aby ste nečakali, že joj, teraz mi tam on ukáže, jak sa on je, tuto všetko možné robí Cornetech. Ne, najprv pôjdu základy. Dobre, 4 perky, Red Herring, Renewal, Repressed Alliance a Resilience. Správne to vyslovím. Po mojom Resilience. Nasrad. Bude to Resilience do konca života. Aj keď mi niekto povie, že sa to volá Uzbekistan, pre mňa to bude Resilience. Prvý perk, Red Herring. Ako funguje tento perk? Dáš si ho do buildu, prídeš, začneš opravovať gen, opravuješ ho 3 sekundy a vtedy sa ti zaktivuje tento perk. Keď ho máš aktívny a vojdeš do skrine, tak na tom gene, ktorý si ty opravoval naposledy, sa zaktivuje ako keby že výbuch, ako keby niekto missile skill check. Proste mu dá tú loud notification killerovi, dobre? Má cooldown 40 sekúnd, ako máš na tier 3. Slúži hlavne na takú vec, že niekto je niekde v chase. Je to killer, ktorý dosť potrpí na tom, aby niekto nerobil geny. Po prípade killer nevie nikoho nájsť a vidí, že sa blíži ku genu, ktorý robia tvoji dvaja teammatei. A ty si pri gene, ktorý je ešte nerozrobený, 3 sekundy na ňom robíš, okamžite utekáš do skrine, vlezeš do skrine a ten gen dá loud notification, killer má distraction, otočí sa a ide tam, možno. A jak to moje videjko, čiže klasika, pozrite, opravujem ten gen, 3 sekundy, rozsvietil sa mi red herring, killer zatiaľ niekde sa motá, hľadá, že kam by išiel, tu má jeden rozrobený gen, ktorý stráži, dajme tomu blablabla, dajme tomu, že by nebol. Toto bola customka, jo, tak nečakajte, že to bola reára. Teraz vlesem. Ozve sa tento zvuk a vtedy dá loud notification, presne toto spraví. A killer si myslí, a niekto je pri tom gene. Príde tam, začne znuchávať a bohužiaľ nenájde nikoho. Toto je figurant, toho si nevšimajte, dobre? Jo, čiže killer tam môže behať, hľadať po rohoch a nenájde nikoho. Je to čisto perk, ktorý slúži na to, aby si vytvoril fake notifikáciu na gene, že tam niekto je, že na tom gene niekto pracuje. Takže toľko k red herringu, nič viac to nerobí. Proste opravuješ gen 3 sekundy, zaktivuješ si ho, vlezieš do skrine a na tom gene to dá loud notification. OK? Perk číslo 2. Renewal. Je to bývalý second wind. On tento perk bol premenovaný, pretože tí, kto máte DVDčko, tak viete, že Stranger Things licencia odišla z tejto hry, tým pádom sa musia perky, nemusia, ale spravili to tak, že už nemôžu predávať Demogorgona a tie dve postavy, musia to proste dať. Pre tých, čo to už majú kúpené, im to ostáva. Ostatní, bohužiaľ, ak ste si to nestihli kúpiť, tak po 17, alebo možno už teraz už sa nedá kúpiť, neviem, či je tamto 17. ten november, ten správny dátum. A takisto aj mapa zmizne. Dobre, takže to je second wind. Tento perk funguje tak, že musíš si ho zaktivovať. Tento perk si zaktivuješ tak, že healneš niekoho na jeden full health state. Ako je tam napísané prvá beta, keď healneš iného survíka na ekvivalent jedného health state, neznamená to, že ho doťukneš, proste musíš dať jeden celý ten health state. Či dáš polku na jednom, polku na druhom, je to jeden health state. Vtedy sa ti zaktivuje tento perk. Potom, ak skončíš na húku, a niekto ťa unhúkne, tak dostaneš broken status efekt a automaticky ťa dohýluje za 20 sekúnd. Dobre? Čiže nevieš sa dohýlovať, ale automaticky ti plynie ten čas, keď ťa dohýluje. Deaktivuje sa vtedy, ak si downnutý na zemi samozrejme. Keď počas toho broken statusu dostaneš hit, tak čau. Alebo keď ťa to dohýluje, vtedy sa ten perk zase deaktivuje a zase opätovne si ho musíš nabiť, takže musíš niekoho dohýlovať. Videjko. Bolo to v tejto hre, toto bola normálne hra, čo sme hrali, jedného som dohýloval, pozrite sa, zasvietil tam ten perk, second wind, teda renewal, to je tento tu. Teraz ma unhúknu, som broken, tu je to jasné vidieť, neviem sa dohýlovať a tu plynie ten čas. Dobre.
táto situácia bola veľmi zaujímavá a hneď vysvetlím prečo. Keď si tu môžete všimnúť, tu. V tejto situácii som to fakt ocenil, že to je. Tu je môj teammate. Ten teammate je mŕtvý na húku. Čiže, ak ho killer downia a zavesí, je dead. Ja vysím prvýkrát. Mám nabitý second wind, killer je tu. Tu je red stain. Okay? Ja som potreboval okamžite sa dohealovať a brať mu hit. A na to, v tejto situácii som plne využil tento perk. Čiže dostal som unhook a začal som bežať ich smerom. Automaticky plynul ten čas 20 sekúnd. Vedel som, že skôr než za 20 sekúnd nebudem pri nich. Kto pozná základnú mechaniku, tak si to vie uvedomiť. A po 20 sekúndach sa dohealujem. A snažil som sa prebrať ten chase na seba. Najprv som chcel zobrať hit, ale killer sa rozhodol, že rozkope paletu, tak dostal blind. Druhý teammate a ja sme prišli pre hity. Jeden zobral hit. Samozrejme, aby nedownul aj toho, čo už by asi nestiel možno tak na čiari. Tak, prišiel aj druhý a je tam aj tretí a všetci sme úspešne odišli. Dobre? Samozrejme, toxické teabagy, lebo teabag to hral trošku prihore tom, ale to vám nebudem vysvetľovať. Dobre, toľko grenoval. OK, nabiť to, takže healneš survíka jedným health stateom, po unhooknutí si automaticky dohealovaný za 20 sekúnd. Počas tých 20 sekúnd máš broken status efekt a nesmie ťa killer downu. OK? Perk číslo 3, Repress Alliance. Tento perk funguje ako blokácia genu rozrobeného. Pokiaľ opravuješ, ak ho máš na tier 3 tento perk a opravuješ gen 45 sekúnd, tak sa ti zaktivuje Repress Alliance. Aktívnou abilitou vieš zablokovať ten gen pre všetkých, aj pre survíka, aj pre killera. Nikto s ním nesmie, nedokáže nič robiť na 30 sekúnd. Počas týchto 30 sekúnd je ten gen vysvietený pre všetkých survíkov na bielu. Aby vedeli, že na tom gene je zaktivovaný Repress Alliance, tak vedia, že asi je tam vysoký progres na tom gene, keď sa tam oplatilo pustiť ten Repress Alliance. Dobre, pozor, zaktivovať ten Repress Alliance môžeš až keď na ňom robíš sám. Čiže ty si ho môžeš nabiť, môžete na ňom robiť aj 4, ale nezablokuješ ho, keď na ňom niekto robí. Jo, musia ho opustiť ten gen a ty tam pustíš tú Repress Alliance. Čiže klasika, opravujem gen, napravo vidíte sa načítava, teda dole ten perk, tento. Čiže na jednom gene si to pekne načítam. Keďže opravujeme dvaja, tak ten gen trvá 47 sekúnd, jo, tak si ho nabijem tesne pred koncom. A teraz ho mám nabitý. A tu je gen s najväčším progresom. Tiež si môžete všimnúť, že už mi to svieti, že môžem zablokovať ten generátor. Hej, takže mám tu nejaký progres, tu sa mi naháňa niekde teammate. Môže killer prísť to rozkopať. Myslím, že mám vtedy ešte aktívny pop z predošlého húku, tak som radšej ho zablokoval a išiel som pre, keď tak skúsiť flashy alebo niečo. Dobre, čiže klasika, nabiješ perk, potom prídeš ku genu a stlačením Ečka ho takto zablokuješ. Ešte vám ukážem, ako je, vyzerá ten gen, keď je zablokovaný. Jo, jo, čiže jasné, vidieť pekná biela aura toho genu. Takto to vidia všetci survíci. Vidieť, že je tam entita na tom, že to blokuje. A je to zablokované na 30 sekúnd. Čiže ak odpališ Tinkerer na gene a killer sa blíži, tak on má 45 sekúnd na pop od posledného húku. Čiže tá cesta minimálne k tomu genu trvá toľko, tak tým pádom to vybavíš veľce rýchlo za neho. Že smola, nerozkopeš. No a ako posledný perk Resilience, po mojom Resilience, keď to budete u mňa počúvať, ja budem stále hovoriť Resilience, aj keď je to Resilience. Tento perk slúži tak, že keď si zranený, proste ti zvyšuje o 9%, ako máš na tier 3. Na to jasne vidíte, žltá je tier 1, zelená tier 2 a fialová tier 3. Ako máš na tier 3, tak o 9% máš zrýchlenie, opravovanie, healovanie, sabotovanie, unhookovanie, voltovanie
klencovanie totémov, otváranie brán a unlocking bedničky o 9%. Musíš byť injured, čiže zranený. Tu som dal aj takú názornú ukážku, že normálne gen, keď ho robíš sám, trvá 80 sekúnd. Ja vám to tak preklikám s aktívnym resilience, vidíte, že som zranený. Resilience svieti, takže ak tak trvá minútu 13. Jo, to znamená, že je to 73 sekúnd. 7 sekúnd si ušetril len tým, že si zranený na jednom gene. Poďme na to hodnotenie teda. Red Herring, 1 z 10. Je to čistý meme. Ty vieš tomu killerovi dať informáciu nejakú fejkovú, že bla bla bla. Skúsený killer, je mu jedno, on má presný prehľad o tom, nakoľko je ten gen, ten, ten a ten, pretože si chodí po genoch. Čiže ak mu dá upozornenie na gene, ktorý má 30%, tak je mu to úplne jedno, lebo on vie, že tam je gen na 70, tam je gen na 90 a vie presne, kam má ísť. Samozrejme, funguje to v prípade na každého jedného killera, v prípade, že nevie nikoho nájsť a potrebuješ, jak som hovoril, že sa blíži k nejakému genu alebo oblasti, kde sú tvoji teammate, tak takto ho vieš poslať inde. Je to niečo také ako Pebble, teda. Dobre, je za mňa 1 z 10, nepoužiteľné v normálnej hre. To, čo to robí, není to, čo potrebuješ v tej hre. Dobre, renewal 4 z 10. Využiješ tento perk dvakrát za meč. Môžeš ho využiť dvakrát za meč, ale musíš niekoho healnúť. Stále je tam to ale. Ja perkom, ktoré sú závislé od toho, že musíš predtým niečo spraviť, aby som mal aktívny, tak im dávam hneď 3-4 body dole. Dobre? Dobre. Takže neviem, čo viac som mal povedať. 4 z 10. Situácie, ktoré ste videli, ktorá sa mi podarila natočiť, sa nestáva až tak často a keď ste dvaja, tak už si ani tak moc nepomôžete s tým. Jo. Keď ste štyria, zase ostatní sú healnutí. Čiže stále je tam to, že není to až taký nutný perk. Dobrý perk je to na to, keď sa hrávajú turnaje. Myslím, že tam sa to využíva, lebo tam je to úplne iným spôsobom než na publiku. Public je úplne odlišný od turnaja, čo sa týka aj game sensu aj všetkého. Tam už myslíš úplne na iné veci, aj stage tých tvojich teammateov ti nevedia, ak ide do druhej stage a podobne. Dobre? Takže na publiku 4 z 10. Repress Alliance 3 z 10. OK, zablokuješ si ten gen. Super. Ale stále to není game changing perk. Za mňa 3 z 10. Zablokujem gen, musím ho, zase len ho musíš nabiť 45 sekúnd na jednom gene. Potom niekde prídeš. Zablokuješ ho. Ak ten killer nemá pop, tak je to úplne jedno, lebo ti ho rozkope potom. Čiže je to veľmi situačný perk a závislí od toho, že ty to jedenkrát použiješ zle, OK, zase to musíš nabiť 45 sekúnd. Za mňa len 3 z 10. Resilience sám o sebe. Hodnotím ho sám o sebe, že len zrýchluje tieto veci. Dávam mu 6 z 10. To, že v použití s inými perkami by som mu už dal viac, je OK, ako je Vault Build napríklad, tak dobre, ale celé to value, ktoré má, je 6 z 10 u mňa na publiku. So Spinechillom už by som mu dával tých 8, keďže je to Vault Build. Jo? Dobre, toľko by bolo k hodnotení perkov. Žiadne otázky naspäť k streamu. No nie naspäť streamu, ale tam by som...